Hallelujah, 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 hallelujah. Čítanie z knihy Zemavekis. Na počiatku stvoril Jehova nebo a zem. Zem bola pustá a nudná, tma bola nad pálenicou a opar lieha sa vznášal nad vodami. Lieho povedal, buď svetlo. A bolo svetlo na konci tunela a Jehova videl, že svetlo je dobré. A oddelil Jehova svetlo od tmy a nazval svetlo dňom a tmu nocou, aby všetci svedkovia vedeli, kedy treba spať a kedy piť, kedy treba krčmu zatvoriť a kedy z nej do práce odísť. A bol večer a bolo ráno, prvý deň. Lieho riekol, nech je obloha uprostred vôd a nech oddeluje vody od vôd. A tak Lieho utvoril oblohu a oddelil svoje neálko od nášho neálka, aby mu voda ráno nikdy na suchoty nechýbala. Bol večer a bolo ráno, ďalší deň. I Lieho oddelil zem úrodnú od vzduchu, aby zem zarodila ovocie s vysokým obsahom cukru a vzduch, aby živil ohne páleníc. A Lieho videl, že keď sa to vypáli, bude to dobré. A bol večer a bolo ráno, ďalší deň. Tu stvoril Jehova svetla nebeské, slnko, aby dávalo ovociu zrieť a mesiac, aby držal tichú stráž pri ceste ležiacim pútnikom. Na ďalší deň sa Jehova počal tvoriť rastliny. Potvoril mnoho krovín a drevín i snažil sa, aby sa zo všetkého dalo aspoň niečo vypáliť. A tak si Jehova konečne mocne upil spáleného i videl, že je to dobré. Na deň 6. veľká opica kvárila Jehovu a on si musel riadne upiť z mori neálka, lebo suchoty boli nekonečné. A aj tak sa Lieho počal stvoriť niečo pod svoj obraz. I naplul si do dlaní, zahnietol hlinu a vyformoval z nej človeka. Dúchol naň svojim nesviežým dychom a hlina ožila. I priviedol človeka k rajskej pálenici a po prvýkrát na novej zemi nepil Jehova sám. I riekol, aj hľa dávam ti toto more pív a vín, potoky destilátov, žriedla koňakov a pramene brandy. Užívaj, veď kto s rozumom užíva, dvakrát užíva. I dali si obaja zo všetkého, až sa spolu namazali pod obraz Liehovou. Na 7. deň tak obaja radšej oddychovali. Počuli sme slovo Liehovovo. Chvála tebe,